Na festival Trnavská bábkarská šnóra prijal pozvanie aj samotný kráľ Merantos. Zobral so sebou aj svoju dcéru, ktorú nechcel vydať ani za mladého princa a ani za žiadneho Trnavčana. Tento festival sa začal ako nultý ročník. Organizátori veria, že sa bude každý rok opakovať a zväčšovať. Ja sa teším, že vznikol takýto festival, pretože si myslím, že bábkových festivalov nikdy nie je dosť. Niekedy ako keby sa na bábky, a som presvedčený, nepravom zabúdalo, ako na niečo, čo už sa nenosí, čo nie je treba, čo už je prekonané. Podľa bábkoherca ten, kto príde na predstavenie, nieraz podľahne ilúzii, že je príbeh reálny a bábky sú živé. Príprava predstavenia trvá hercom približne 2 mesiace. Tie malé deti v tej čistote toho bábkového predstavenia hrané marionetami naozaj si vedia, že stále nájsť ten príbeh a ich dokáže držať ich pozornosť možno aj 3/4 hodinu, čo je pekné zistenie. Pre bábkohercov je najdôležitejšie, aby cez bábky potešili divákov, ktorí ich ocenia potleskom. Musíte byť o všetkom úprimný a naozajstný, lebo to dieťa, ono potrebuje naozaj cítiť ten strach, naozaj potrebuje cítiť, že sa niekto smeje, že niekto je na niekoho zlý. Na festivale sa deti ponorili do sveta rozprávok, čarov a kráľovstiev. Mohli si pozrieť príbehy z dávnych čias či predstavenie o boji s drakom. Trnavský samosprávny kraj, Trnavské svetové stredisko a divadlo, bábkové divadlo Animare Silva z Dolných Orišian chceli oslaviť rok slovenského divadla predstavením pre deti. Chceli sme niečo pre deti a tým, že sme v nových priestoroch v Dome hudby Mikuláša Schneidera Trnavského, kde sa Trnavského svetové stredisko presťahovalo, tak chceme tento dom oživiť a chceme robiť aj podujatia pre deti. Bábkových festivalov je na Slovensku veľmi málo, a tak festival Trnavská bábkarská šnóra bol pre divákov veľmi atraktívny. Rebeka Rišková, Mestská televízia Trnava.